Pani Gabriela Hubková z Bratislavy. Krvné jahody vyhadzujú fúzy. Môžeme ich už stihnúť a dať do zeme, či nechať ešte na materské rastliny. Pani Gabriela, tie fúzy voláme poplazy. To len pre vaše také poučenie. A nerobíme to teraz, robíme to v auguste. A budete mať nádherné výsledky, už na budúci rok vám bude prinášať úrodu.